Dobre. OK. Presne 22. Zase som si nachystal mŕte encounterov a nič ste z toho nespravili. A? Si chcel, aby sme sa išli byť na ostrov? Ale prosím ťa. A tým pádom v podstate odvtedy, ako ste videli do vzduchu celú loď, tak celý zvyšok bol odimprovizovaný. Bo som na to nemal nič nachystané. Poďte super. Vidíš, ako to bolo super, najlepšie si, keď improvizuješ. No je ťažké nás dostať z tej ponorky von. Tam sa cítime v teple a v bezpečí. On nás Tak už nám dochází nálože. Vydymí ako one. Hej, bude nás musieť vykúriť, jedlišku z nory. A tak som dúfal, že sa pobijete s tým Elonom, lebo Elon bol tak cool. Ale veď vydrž, ja som ho chcela veľmi jednoducho, buď zviesť, alebo dačo, hej, to je tá iná forma grapple a potom som sa s ním proste idem, lebo asi urobím mláčku. Dobre, počkajte, ja si idem do oného, do denníka zapís, či nie do denníka, do týchto oných poznámok napísať, že Evora aj krakenskí kňazi sú mŕtvi. Hlavne výborná halus takhle zpětně, že jsem si k tomu Halverovi dal docela vysokou inteligenci. Počuť, Adolf, ale tá priatka ti mimoriadne svedčí. Cože? Že tá priatka ti mimoriadne svedčí. Čo ťa podníti? To si mu už včera hovorila. Ja viem a Ďakujem. Stále na to musím mysleť. Stále na to musím mysleť. Áno. Lebo konečne nevyzerá jak decka riť. Tak chlap má byť zarastený a smrdeť. No tak hled sa na hladku už mám doma zakázaný. Dobre. Chvála Bohom. Áno, Balu, ty vždy hádžeš dobre až mimo session. Je nám to jasné. Hej. Však je drak. Kocky. Čo robíš? Však sa snažím nájsť tie správne, neboj sa. Už No, koľko málo sessions. podľa mňa doma. A myslím, že viem, ako nazvem túto epizódu pri spisovaní. Výbušný biznis. Výbušný biznis. Bum, bum, bum. Na. Však akože nemusím, ty si hovorila, že nemusí byť všetky, akože teraz ty mali síce málo akčných, ale akože toto bolo, istým spôsobom to bolo akčné, to nebola klasická akcia. Mne sa ľúbilo, jak sa hentí traja z Prokampuru dohrnuli. To chceme vidieť. A to bola tá improvizácia, tak potom... Áno. Všetko, lebo jediné, čo som si pripravil, bol, vieš, že ja som si tak ešte pripravil to epický opis toho výbuchu tej lode, ešte aj s tým prestrihom na tú lúpernu, ktorá to, áno, 2 dní sa na tým rozmýšľal a potom som predpokladal, že sa vyhrnete na breh a všetkých pozabíjate a tam to vlastne skočilo, ako ste vyhrli a zvyšok som si musel vymýšľať. Ty ako hráš s nami prvý raz, prečo by sme to robili? Lebo ste chceli zabiť Elona, preto ste vravili, že ho chcete zabiť? Ale prečo by sme sa vyhrnuli na breh plný pirátov? Lebo ste to raz urobili. Zase. A skoro sme pri tom zomreli, vieš, sme sa poučili. A to bolo to presne. Jako kdyby to nebylo posešně k včerejší, kdy za podobný maníry se GM rozhodl vytrestat svoji skupinku, tak možná by sme to udělali. Ešte keby tam nebolo 12 lodí, že by tam bolo ozaj len tí, čo sú na ostrove, tak ideme do toho. Pôvodne tam nemalo byť 12 lodí. My sme ich tam privolali. No. Je aj tak. Božme sami. Som si hodil 12, koľko lodí tam príde. Nie, ja som si tak odhadol, že keďže to bude jeden z kapitánov, že koľko môže mať jeho vlastných lodí, povedal som si, že 12 môže mať. 12 trpajzlíkov alebo mesiačikov. To som ti chcel Rian povedať, že som dúfal, že si budete bojovať, lebo Elona sú sa spravil čo najviac ako najviac cool nepriateľa, bojuje kosákmi. Však ho máš na obrázku. Ale vydráž, veď všetko bude. No neviem, či sa s ním už niekedy stretnete. Akože, no neviem, či bude, lebo akože Kerulev Sira je... No, 1-1. No, chvála Bohu.
Ja ho ešte uvidím, ja mám spomalený ten Je hokej! Okay. Že vás to ešte to je baví. to, že tí chlapci obrnení behajú s tými zakrivenými halúzami po takej zladovatenej ploche, čo vyzerá jak jazero, ale sú tam nejaké farbičky a naháňajú niečo malé čierne stále, ja neviem, prečo to robia. A jsme teďka v tom D&Dčku udělali z Prokamporu takovou Ukrajinu, už nad tím přemýšlím. Vysílají drony do okolí, likvidují silnější flotilu. No. Neviem, či bola horšia. Chybí im permanentne munice. Neviem, či bola horšia moja poznámka, po ktorej sa nám odhlási 2/3 sledovateľov, lebo hokej, alebo tvoja poznámka, po ktorej sa odhlási tá zvyšná tretina sledovateľov. To nemusí byť vyhodené, pretože toto je už iba after party. Ktorá vždycky býva vonku. Hej, ale toto sa môže vystrihnúť. Nie, aj takto nikto okrem nás nepozerá, to je dobré. Je balu. Padlo z linky. Páčilo sa vám inak sedenie? Jo, super. Hej, akože išla by som ako Evora za tým Elonom, bolo by to zaujímavé. Ja neviem, prečo sa bojíte. No tak hrozně super, že nás necháš udělat většinu těch hovadin, se kterýma přijdeme. No a čo, prečo by som nemal? Akože presne tak, minule sme začali s granátmi, teraz máme ponorné míny. Na nálože. Takto nečestně bojovat. Jako teda je docela kůž na to přicházet s analogiema, který ta postava může použít. docela je to náročný. Ale však v podstate M-Drag je Iron Man, hej, akože no kidding proste. Ale určite vám za to dám. Neviem síce koľko teoreticky by som vám za to dal, prakticky vám dám za to, ako keď ste prekonali ten oný, tak vám to idem nadiktovať. No daj. Ach, Jesus. Počkať, keď už... Potopili ste niekoľko oný, tak vám to dám takto. A prišli ste sa stratégiou pre celý Prokampur, takže... Podvodníkov. Podvodníci. Unterwassermani. Dajte si 3000 expova bude. 3000? To je málo. Ja som na 152 582. Jo. Nejak tak by to malo byť. Hej. Tak. No jo. No, jak prostě říkám, že třeba máme tohle teďko jsme se prostřídali tady v Praze většímové, tak kamarád, co nám to vede, tak ten hodně railroaduje a málo kdy improvizuje, takže je to hrozně super se vrátit k improvizaci. A ja sa vás aj snažím railroadovať už polovicu tejto kapitoly, aby ste došli ku Keruleusire a nič. Tak sme tam, pozri. Pred bránami. Ale toto chcem, lebo ja vám nemám problém dovoliť aj rôzne také somariny, ktoré si vymyslíte, pretože ja si to furt predstavujem nejak tak vizuálne, ako nejaký, ja neviem, animovaný alebo niečo také seriál. Čiže ja som normálne predstavil ako drakon, že keď vyhodil do vzduchu tú, že ako proste si predstavte taký obraz, ako lezie dole a dal to je proste, že a to vybuchlo proste. To všetko predstavím vizuálne. Aj tie jeho propelling engine som si proste predstavil vizuálne, takže... A nebo pak toho kolova, jak je ta žena, co se od té lodi je, nebo... To som mal inak, som sa nechal inšpirovať voľne scénou, bolo to v jedných Transformeroch, ten jeden Transformer, ten s tými pištolami, on vlastne mal tam scénu, kde už v tých neskorších, on vlastne zoskočil z nejakého letiaceho tohto niečoho a proste ako letel, tak proste strieľal z tých pištolí a smerom dozadu. Proste taká akože klasická scéna, ale týmto som sa nechal voľne, že on napadlo to, akože prečo nie, však. V tejto epizóde bolo viacero cool scén. Určite áno. Ja neviem, podľa mňa veľmi ste sa pobavili aj na tom, ako Carol sa rozstavila zrkadlo. Akože čakal som tam ťažký rozhovor, ale rozstavenie zrkadla. Čakal som rozhovor, ktorý bude, že normálne, že
Koukám na jeden srdečkový spell, který nás potenciálně bude velmi zajímat. No. Delayed Blast Fireball. Áno. Což je vlastně přesně to časovaná nálož, co jsme chtěli. No, škoda, že... A ten, kto môže mať toto kuzlo? Sická Bizard, bohužel. Prečo si to nepovedal dneska ráno? My sme dneska robili level up. Lebo ja som si vyberala 2 alebo 3 sedmičkové kuzla. Zase Magical Secret, že akýkoľvek kúzlo si mohla vybrať. Ja môžem akékoľvek z akékoľvek rasy, z akéhokoľvek triedy si vybrať. Jako blbý, že to je far damage, to znamená, nejsem si úplně jistý, jak by to fungovalo pod vodou, když na to koukám. Z akékoľvek rasy? Nemusím mať bardské. Povieš, čo si vybrala? Nepoviem, čo som si vybrala. Chcete vedieť, čo som si vybrala? Podľa mňa si vybrala výš. Ešte nemá výš. Sedmičkové kuzla. Áno? Sedmičkové mám Prismatic Spray, Teleport a Plane Shift. Plane Shift? Na inú pláň existe? To nepoužívala náhodou Kýle? Murena, áno. Murena to... Aj Murena? Murena mám tam strhol 2-krát. A zo šestkových mám tu Heroes Feast, Chain Lightning a Investiture of Flame, to je to, čím nás drtil Murena. Keď sa s ním prvýkrát stretli v boji, čo mal okolo seba ten plameň, že každému na začiatku kola dával 1d10 fire damage. Ty brďo, ale teď koukám ten Delayed Blast Fireball, range je 150 feetů, základ je 12d6 a za každý kolo, kdy to nenecháš explodovat až do 1 minuty, si přidává 1d6. Ty kokos. No keby mi nabili prsteň týmto, level a ja si ho dám. A keby nám nabili týmto prsteň pomocou Locate Object, ale tam asi musíme vidieť. Nie, ale tam asi musíme vidieť, alebo ako by to fungovalo. Ja vlastne Dimension Door by som skákal medzi tými. Jo, ale tam by to muselo fungovat vysloveně jako mina, že se to dá před tu loď, ale ona by do toho musela narazit a při nárazu by to explodovalo. Aha. Ale je to fire damage, to znamená otázka, jak bys to chovalo pod vodou. Myslím, že pod vodou... Polovičný damage by to dávalo pod vodou. Polovičný damage by to dávalo pod vodou. A by sa pekne by sa vám to hodilo na tú scénu, keď ste potrebovali vyhodiť do vzduchu. No a keby bolo treba, tak ja vždycky vyberám, že z polymorfu tie najlepšie zvieratka. Je tu, že Brontosaurus, Giant Ape, Giant Shark, Killer Whale, ale tam má pod 100 hitpointov. Takže jedno, sa ti pridá k tým tvojim. Hej, ale krásne sa dá tie najväčšie. Sa vieš premeniť na... Ty by si sa vedela alebo niekoho premeniť alebo seba na Brontosaura? Aj na Tyrannosaura Rexa. Wow. Cool. Tí majú čo najviac životov, takže Giant Crocodile. No, čiže polymorf sa dá použiť aj takým spôsobom, že niekoho odstraníš takým spôsobom, že ho zmeníš na husenicu. Hej? Mamut. Alebo to môže zakúsť na niekoho zo svojich kamarátov alebo na seba a zmeniť sa na niečo, čo proste je nebezpečné. Áno, Triceratops tu je. Jak tí krysadlaci včera. Ale Tyrannosaurus Rex je. To si musíme vyskúšať. Čo bol ten one shot posledný Mighty Nine, kde oni tam bol, že mali Kaiju Battle, oni Caleb si vytvoril svoju zrkadlovú kópiu a tu zmenil na Tyrannosaura a šiu zväčšil. A bojovali proti proti čo? Proti čomu proste bojovali takémuto veľkému monštru, že spravili z toho Kaiju Battle. Ale jaký omezení máš na ten polymorf? Čože? To má CR-kové obmedzenie. A kolik? Kde to nájdem? Už som si vytvoril. Pri popise kúzla ja to nájdem. Nájdem, počkaj, pozriem sa, lebo to by som tu malo mať. Info. Veľa textúr. Skús to nájsť. Protože koukám na potvoru Colossal Squid a hnedka první věta z popisu The Giant Squid is one of the most dangerous creatures creature or ship can face in open water. The new form can be at least host challenge rating is equal or less than targets or targets level. Čiže ty môžeš premeniť na CR, čo má CR 14, keďže ste level 14.
Ale tam je zoznam vyslovene, na čo môžeš premeniť. Nie, ty môžeš premeniť na čokoľvek, čo má CR14. No a mne vyhadzuje, že mám normálne len zoznam, že tieto a z toho môžem vyberať. Ty môžeš na čokoľvek, nie, čokoľvek, čo má CR... No to si pozrieme. Áno, Polymorf, teraz som to čítal. Čokoľvek, čo má CR... Ja to čítam pravidelne a je tam vždycky zoznam. A najvyššie... To máš príklady. Nie, najvyššie je Tyrannosaurus Rex, všetky tie... Aj som si pozerala príklady, že kedy je výhodnejšie, ktorého použiť. Koukni na tú krkatici. Čo si posielal teraz? Tu je napísaný, popis CR14. Adult Black Dragon, Adult Copper Dragon, Beholder in Layer, Dead Tyrant not in Layer, Ice Devil. To počujem fakt prvýkrát, ja som rátala len s tým zoznamom. Storm Giant, Rakshasa, Nalfešný. Ježišmarja, Beholder. No počkej, ale Beholder s tím paprskem nasměrovaný na tú socku, to by bylo celé hustý. Dobre. Colossal Squid je cool. Počkaj, chceš povedať, že Nalfešný mal CR14, keď šiel proti nám, my sme boli zhruba, čo vtedy, 10? Ale bol sám. Ale bol sám. Aj. Ale aj tak bol hustý, no. Ale keď sa zmeníte na draka, tak to bude... ale to je len adult, čo? Adult je slabší ako... Ale proste predstav si, že... Drakon sa zmení na draka, ešte niekto iný sa zmení na draka, na onu také Leusiru. Ale otázka je, jestli ta Colossal Squid by nebyla schopná stáhnout vysloveně tu loď pod vodu. Po chvíli. To by dokázala. Určitě áno. To znamená, že by sme mohli prostě vypustit krakatici z ponorky. To znamená, že najbližšie 2 dni trávime plodne potapaním lodí. Kto chcete byť viac? Vypuste krakena. Vypuste krakena. No a nebude to naša chyba, to je výborné. Čo len 14. A vydrží to hodinu, len nesmiem stratiť koncentráciu. Keď nájdeme väčšiu, napríklad aj 2-3 loďky, to dá? A môžeš to zakúzliť na seba? To som si není istá, ale zatiaľ som ani nemala chuť to kúzliť na seba, lebo vždy bolo treba niekoho na niečo premeniť. Tých krakenských kňazov mi je ľúto, piatka. Ináč tí nepriateľov boli najslabší. You can see within range. Akože seba vidíš v range, takže môžeš to na seba. Ale tým pádom za každým, keď dostaneš ránu, tak si hádžeš na koncentráciu. Áno. To je to, že ja viac sa mi uplatí niekoho iného a ty budeš vzadu. A ja budem vzadu a budem sa sústrediť. Tí krakenskí kňazi boli ináč takí najslabší, a keď som mal takú stratégiu pripravenú, že keby ste s nimi bojovali na tom pobreží, že oni majú to kúzlo, neviem presne, ako sa to volá, že by proste vytvorili vlnu, ktorú by capli na vás na pobreží a potom by tam spravili whirlpool. Spravili by sme im whirlpool naspäť. Ale oni z toho bol ináč najslabší, najsilnejší z toho bol. Hej, len tak pre zaujímavosť, keď sa teraz bavíte, že čo má aké CR-ko, že Elon mal CR-ko, to musí otvoriť. Čo mi to tak dlho otvára? Tak môžete pohľadať nejaké takéto fajnové beasty a budeme sťahovať lode. Že dráci sú úplne, že... Keď dokážeme utopiť za ďalšie 2 dní niekoľko lodí s týmto Colossal Squid, tak prečo nie? No počkej, ale si zmiňoval, že tam bude... že tam je... Čo? Beholder. To prostě tím většinu castu dokážeš kompletně vypnout. Beholder je úplně děsivý nepriateľ. Beholder je úplně, že... Elon mal CR13. Elon má. Ešte má. Toho si chcem nechať ako domáceho miláčika. Vyzerá zaujímavo. Sakra, polymorf může jenom do víc, takže Beholder nic.
Čiže len Beast? Beast. Preto hovorím, že je tam zoznam. Aha, jasne. Áno, ale Colossus Squid je stále Beast. Vidím, je stále Beast. Je to obmedzené na Beast, ale to je celé. Ja som napríklad chcela zobrať tie Dimensional Shackles, aby som ho akože zviedla, nasadila mu to a preniesla ho, lebo možno, že sa presúva tiež, keď tak divne svietil, že sa presúval niekde cez nejaký iný priestor alebo dačo. A tie puta by mu to znemožnili. To je jedno, že drží poker face? Drží prečo poker? Však on je DM, čo ho to nemá ho zaujímať. To je hračská taktika. Ja otváram beštiar a idem pozrieť, čo sú Beast CR14. Čo najsmiešné sa môže zmeniť. Akože otváraš môj rodný list? Otváram tvoj rodný list. Ale toto bol skvelý diel. Toto bol zase úplne skvelý diel. Na to, že bol zhruba od štvrtiny, od tretiny odimprovizovaný. Čak on je najlepší, keď improvizuje.